Projekt Virtuálna Považská Bystrica prednedávnom oslavil druhý rok svojej existencie. Jeho cieľom je predovšetkým propagovať naše mesto a región. No tak začínalo to ako nejaká reakcia na to, že sa v Amerike vznikala takáto nejaká podobná vec. Na Slovensku, ktorý to bolo v úplných základoch, na Slovensku bolo spracovaných zo pár modelov iba v Bratislave a v iných mestách. A bolo to celkovo aj z takého záujmu, ako to modelovanie bola moja záľuba a bolo to niečo zaujímavé. Tak som vyskúšal prvý model, výškovku a postupne to vznikalo až do takej úrovne, ako to je teraz. V súčasnosti je v rámci projektu vytvorených takmer 150 virtuálnych objektov, pričom je už spracované centrum mesta. S vytváraním virtuálnej podoby Považskej Bystrice sa pokračuje smerom na Lánsku a k strojárenskej štvrti. Práca na virtuálnych objektoch začína detailným nafotením budov zo všetkých strán. A potom nasleduje akurát to spracovanie v tom počítači, postupné zistenie výšky budovy, tých rozmerov, čo najpresnejších a dorábanie postupných detailov, okien a tak ďalej. Čo je na tom najzložitejšie? Ako pre koho? Začiatočníci majú problém s tým modelovaním a pre ľudí, ktorí už modelovať vedia, potom začína byť problém to nafotenie, pretože je to dosť také časovo zdĺhavé, treba nájsť hodné svetelné podmienky, rôzne veci zachytiť tak, aby to všetko pasovalo správne, tie textúry. V rámci Považskej Bystrice je vraj stále čo tvoriť. Chcel by som napríklad, aby bol spracované časť mesta tak, aby bol do posledného modelu detailu spravená napríklad celý rozkvet, paneláky. Nie je to až také ťažké, len treba si tam zachytiť priamo tie textúry, to je ešte len to nafotenie, možno taký najväčší teraz problém. A bol by som rád, keď bol spracovaná taká panoráma mesta, keď sa človek pozrie do centra, aby videl všetko naokolo. Autor projektu nepracuje na virtuálnej Považskej Bystrici sám. Keď som to počítal naposledy, tak bolo to nejakých 10 ľudí dohromady. Niektorí pomáhajú fotiť, niektorí modelujú, mám aj zo pár externistov, ktorí modelujú, ktorí nie sú z Považskej a pomáhajú. Ako náhle im pošlú nafotené modely, nafotené budovy, tak môžu spracovať budovu do takej fázy, ako aby sa mohla nahrať. Mladého Považsko-Bystričana teší, že jeho projektom sa už inšpirovali aj v ďalších slovenských mestách. Mám veľké echo z viacerých miest po Slovensku, ktorí začali vznikať podobné projekty ako Považská. V minulom roku získal autor projektu Virtuálna Považská Bystrica verejné ocenenie mesta za čin roka. Kvalitu spracovania virtuálnych objektov mesta ocenil aj americký Google Team. Mal som takú reakciu z toho, že ich zaujala práve tá vernosť a detailnosť tých budov, pretože v Amerike je zvykom, že človek iba odfotí tú budovu a nahodí to na nejaký kváder a tým pádom tá vernosť, vieryhodnosť toho modelu nie je taká ako napríklad u nás. U nás spracúvame do detailu každé jedno okno, aby čo najlepšie vyzerala tá budova. Aj keď je vytváranie virtuálnej podoby mesta časovo náročné, autora projektu to stále baví a neuvažuje, že by s prácou na 3D verzii Považskej Bystrice skončil. Sice je času menej ako predtým, ale je to stále veľká záľuba a je to niečo, čo aspoň zanecháva nejakú takú stopu. Viac informácií o projekte, ako aj všetky vytvorené objekty, nájdete na webovej stránke virtualna.považska.com. Ak sa chcete na projekte podieľať aj vy, či už modelovaním budov alebo poskytovaním fotografií, autorom sa môžete ozvať na mailovú adresu virtualna@považska.com.